Prajem všetkým príjemný dobrý večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Tak ako každý utorok, aj dnes začíname o 20.00. Dneska to bude bez videa. Snáď, kým mi natiahne ten program Mirapolisu celú prezentáciu, snáď niečo na úvod. Vieme, že dnes nášho času o 23.00 končí ponuka akciového balíka s diskontom 1:90. Na margo tejto propagačnej akcie by som chcel povedať, že veľa ľudí sa angažovalo. Bolo vidieť, že táto motivácia na ľudí proste urobila celkom slušný dojem. Tie investície do spoločnosti sa zvyšovali takou pravidelnosťou, by som povedal, až teraz ku koncu tých pár, 3-4 dní, naozaj to bolo celkom slušné, za čo samozrejme vám všetkým lídrom, partnerom ďakujem. No, v neposlednom rade som vás informoval o tom, že sa bude konať tretí ročník konferencie bezraketového, som povedal, dobývania vesmíru. V sobotu sa táto konferencia uskutočnila na tom istom mieste ako v Lani za ekotechnoparkom, tam, kde sa volá, že chaziajstvo pána Junického. Z managementu našej spoločnosti Skyward Community sa zúčastnil pán Vladimír Maslov. My sme mali včera meeting vedenia spoločnosti, kde nás informoval. Bol prekvapený v porovnaní s tým, v Lani, keď bola táto istá konferencia, že koľko vecí sa pripravilo, veľa nových informácií, určite už postupne môžete čítať a vidieť obrázky z tejto konferencie na našich stránkach, hlavne na stránkach pána Junického alebo RSV spoločnosti. Sú tam nové informácie, naozaj sa to udialo, nechcem povedať, že pompézne, ale takými naozaj vecnými informáciami. A my sme tiež diskutovali o tom, že asi nastal čas nejakým spôsobom sa zameriavať aj na tie krajiny na rovníku, lebo vieme, že ten prstenec sa bude budovať práve v tých krajinách, ktoré sa nachádzajú na rovníku. Je tam, myslím, nejakých 16 krajín. Takže taký business plán budeme teraz pripravovať so zameraním sa obchodu na tieto krajiny, nakoľko je dobré, aby tam pred tým, ako by sa nejaké veci začali diať, aby ľudia boli informovaní, aby sme tam mali podporu od našich budúcich investorov, od našich budúcich partnerov. Pán Maslov, hovorím s pánom Junickým, zajtra by sme mali mať Skype meeting s pani Nadežnou Kosarevovou a s pánom Junickým. Samozrejme, o záveroch tohto meetingu, ak sa uskutoční zajtra, lebo nikdy nevieme, aká situácia je v Minsku, či bude v dispozícii internet, alebo podobné technické záležitosti. Vo štvrtok by som potom vás samozrejme v úvode štvrtkajšieho webinára poinformoval o tých záveroch, na čom sme sa dohodli, o čom sme sa rozprávali a tak ďalej. Takže snáď toľko to pribudli opäť nové správy v našich osobných kabinetoch, odporúčam pozrieť si to. Sú tam zaujímavé veci, takže nebudem o nich nejak osobitne hovoriť, nakoľko každý z vás má možnosť tieto informácie na stránkach pozrieť. Pripravuje sa tá konferencia o
dopravných technológiách, v šarži. Uvidíme ešte celé, ako to dopadne. Má to byť 20.22. Ak tam bude možnosť online pripojenia, alebo takáto nejaká možnosť, tak vás budem informovať. No, vyzerá to tak, že podľa tých opäť sprísnených opatrení ohľadne koronavírusu asi sa tam nejakým spôsobom nedostanem. Respektíve lety sú, tie som pozeral, lenže potom je dvojtýždňová, respektíve 10-dňová karanténa a to už ja si nemôžem dovoliť proste zavrieť sa teraz na 10 dní niekde oddelenie od rodiny, tak asi to nepôjde. Naši partneri vo Vietname pripravujú proste takú, by som povedal, zviditeľnenie našej spoločnosti ešte viac vo Vietname v Hanoji, nakoľko 2. októbra začína Ecofest v spolupráci s Nemeckým domom. V Hanoji sa má uzatvoriť jedna ulica. Zatiaľ sme sa dohodli, že tam náš stánok, budú tam nejaké banery, budú tam môcť robiť nejaké registrácie. Chceme to nejak veľmi spájať, ale aj tá spoločnosť, ktorá vlastne má na starosti, a ja som vás informoval, že som sa zúčastnil jednej konferencie cez Skype, kde tá spoločnosť dostala poverenie vybudovať 2 smart cities, čiže tí rozumné alebo umné, rozumné mesta vo Vietname. Jedno by malo byť blízko Hanoja a druhé smart city by malo byť blízko Saigonu. Šéfovia spoločnosti po rozhovore a po predstavení našej technológie sa rozhodli, že v týchto 2 smart city sa budú používať technológie spoločnosti Skyway. No a pozvali nás samozrejme ako takých, som povedal, spoluorganizátorov tohto Oktoberfestu. Mimochodom 3 dni budia trvať 2., 3., 4. októbra. No, uvidíme. Snažíme sa teraz získať nejaké pozvanie od regionálneho vedenia. Možno takým spôsobom by sa tam dalo dostať. Dokonca sme dostali informáciu, že od 1. októbra by sa mal Vietnam opäť otvoriť pre turistov. Momentálne je to uzatvorené, okrem diplomatov a proste ľudí, ktorí majú služobné pasy, sa tam nedostane nikto. Tak pevne veríme, že od 1. októbra sa tá situácia zmení a potom snáď, nakoľko sa tam dostaneme, nakoľko už viacerí partneri na nás čakajú, sú pripravené zmluvy o spolupráci na podpísanie, či už v Hanoji, alebo aj v Ho Chi Minh City, v Saigone. Takže uvidíme. Naozaj sú tam veľké traky, pripravuje sa aj taká vedecká konferencia s účasťou našej spoločnosti. Takže bolo by tam naozaj o čom hovoriť. Minimálne 4-5 partnerov, ktorí sa nám ozvali, s ktorými komunikujeme cez tie kanály, cez ktoré je možné momentálne komunikovať. No a samozrejme, osobné stretnutie je predsa len osobné stretnutie. Nejaké zmluvy samozrejme nemôžeme podpisovať cez Skype alebo proste posielať si tie zmluvy mailom, nakoľko na týchto zmluvách sa vyžadujú originálne podpisy. Tak uvidím, ako sa tá situácia vyvinie. Ja osobne z hľadiska, keď trošičku tak 2-3 vetami ohodnotím tú situáciu tu v Európe, respektíve na Slovensku, ja nejak nie som vôbec optimista. Podľa tých informácií, ktoré poslednú dobu vychádzajú na svetlo sveta, ja sa budem opakovať, ale naozaj je to také úprimné odo mňa, že naozaj tá doba, ktorá nás čaká, nebude ľahká. Proste už teraz začíname pociťovať následky tej koronakrízy.
Naspäť nehovorím pandémie, lebo podľa mňa a podľa mnohých odborníkov to pandémia vôbec nie je. Ale už je to, čo to je. Proste nikto za nás našu prácu nerobí. Nikto nezoberie zodpovednosť za nás. Tú zodpovednosť môžeme mať len my, voči sebe, voči našim rodinám. A môžete popozerať dostupné informácie, proste koľko spoločností naozaj zaniklo aj v sieťovom marketingu. Veľa spoločností, najmä takých, ktoré sa zaoberajú výrobkami, produktami také dennej spotreby a tak ďalej, no proste pôl roka nemajú obrat. Nie je ako tie produkty doviesť ešte naviac, keď sú odniekadiaľ zo zahraničia. Viem, o čom hovorím, lebo naozaj poznám viacerých majiteľov, spolumajiteľov takýchto spoločností, komunikujeme medzi sebou. No, napriek tomu, ako táto kríza sa vyvíja, môžem zopakovať len slova pána Junického, že či v Marinej Górke, či v Marinej Górke, alebo v Šarži, tá výstavba ide podľa plánu. My očakávame už v najbližšom období správy ohľadne toho prvého projektu v Šarži, tých 15 kilometrov, respektíve v Dubaji, prepáčte, s 21 stanicami. Tam prebiehalo také dlhšie výberové konanie, nakoľko tá koronakríza prerušila niektoré aktivity. Tiež očakávame správy ohľadne SVG tokenov. Pevne verím, že zajtra budeme o tom tiež hovoriť s pánom Junickým. Tam tiež tie spoločnosti, ktoré sú zúčastnené na tom prípravnom procese, to nie je naša chyba, proste nemohli sa niektoré stretnutia udiať tak, ako sa predpokladali kvôli tejto koronakríze, tak je tam určitý sklz, ale všetky tie informácie, ktoré proste sa dozvieme, určite budem komunikovať. Vidím tu jednu otázku. Pán Šaše Kíži, sme budúci akcionáři celé firmy a v Humpolci na konferencii niekto z prednášajúcich říkal, že sme akcionáři pouze dopravy. Akcionári sme projektu spoločnosti Skyway a zatiaľ projekt spoločnosti Skyway je len doprava. To, že je postavený ekodom, to ešte nie je projekt. To, že sú postavené tri ďalšie ekodomy, to nie je ešte projekt. To, že sme spomínali, že spoločnosť pripravuje vákuové sklo a ďalšie tieto, to ešte nie sú projekty. Takže ako pán Jiží, pokiaľ z ekodomov sa stane projekt, tak budeme môcť byť akcionármi. Ešte nie sú projekt ani líniové mesta, v ktorých sa vlastne budú stavať tieto ekodomy. Zatiaľ je projektom doprava. Že projektom je Ekotechnopark v Marinej Górke a projektom je centrum spoločnosti Skyway v Šarži. Čo príde ďalej? No, samozrejme, že stále mám pred sebou tie slova pán Junického, keď on hovorí, že my robíme, staviame biznis alebo budujeme biznis na desiatky rokov. Takže žiadna nejaká panika. Nikto nedá pánovi Junickému, respektíve nechce, aby veľké finančné skupiny financovali niektorý z týchto budúcich projektov. Takže tá dohoda existuje a to zmýšľanie je rovnaké z jeho strany, z našej strany, že preto ja stále zdôrazňujem, že tie naše štruktúry, ktoré teraz budujeme, my sa budeme s našimi štruktúrami podieľať aj na druhých veciach, na druhých projektoch, ak sa tie projekty naštartujú. Takže žiadna panika. No a samozrejme to, čo má pán Junický
ako fyzická osoba, ako to hospodárstvo tam, ten rybolov a proste, ako som aj spomínal, že to chaziajstvo, to hospodárstvo svoje, tak to je majú fyzickú osobu. My to ani nefinancujeme, my sa toho nezúčastňujeme, to nie je v rámci korporácie alebo holdingu Skyway. Takže zhruba toľko to, pokiaľ ešte budete mať nejaké otázky, samozrejme píšte mi do chatu, ja by som prešiel k tej aktuálnej prezentácii, ktorá sa týka ešte 14. etapy. Samozrejme, my rokujeme s rôznymi podnikateľmi, rôznymi spoločnosťami, s fyzickými osobami. A ja som už spomínal aj v minulých mojich webinároch, že tí veľkí investori, tí veľkí podnikatelia, alebo tí proste záujemcovia začínajú prebúdzať. Čím nás budú viacej propagovať naši partneri, čo už sa stáva realitou v Spojených arabských emirátoch, že už naši partneri nás propagujú ako spoločnosť Skyway alebo technológiu spoločnosti Skyway. To je veľmi, veľmi významná vec. No a títo väčší investori sa začínajú v úvodzovkách, by som povedal, spametávať, že naozaj ten Skyway do budúcna môže znamenať alebo môže byť rozhodujúcim faktorom pre dopravné systémy v 21. storočí. A ešte jedno by som pripomenul, nikdy nezabudnem na slova pána Junického, keď sme boli u neho tam, ako by som to nazval, jeho haciende v Dubaji, kde hovorili, že buďte trpezliví, buďte lojálni, vydržte, kým začneme robiť prvý reálny projekt v Dubaji, tak ako sa teraz chodia do Dubaja učiť stavební inžinieri, stavitelia, ako budovať, rýchlo budovať komplikované budovy, tak sa budú chodiť do Dubaja učiť dopravní inžinieri a budovatelia dopravných systémov, ako budovať tento náš systém po celom svete. A týmto slovám 100% verím a už nechcem zachádzať ešte do tých momentov, ktoré sme tam rozoberali ako z možných ďalších iných projektov. No, bolo to veľmi užitočné, bolo to veľmi užitočné stretnutie tedy s pánom Junickým. No a dúfam, že všetky tie jeho slova sa naplnia a ja ako za seba hovorím, že ja nemám absolútne pochybnosti alebo nemôžem pochybovať o slovách pána Junického, lebo doteraz, čo sa povedal, tak sa všetko naplnilo a ešte samozrejme, keď už ohľadne technológie, to, čo bolo popísané v tých technických veciach ohľadne 15 etap, tak o mnoho viacej sa urobilo. Takže ako nechajme veci plynúť. Ja som o tom 100% presvedčený, že pán Junický veľmi dobre vie, čo robí a presvedčilo ma o tom aj samozrejme tie príhovory z Ekotechnoparku, z Marinej Gorky počas jeho karantény. Ja som vám z tých tezisov čítal. Hovoril som o veľmi zaujímavých veciach, samozrejme, ktoré odzneli ústami pána Junického. Čiže problémiky samozrejme v každom projekte sú. My sme hovorili s pani Kosarevou, tiež povedala, že áno, že sú nejaké obmedzenia momentálne v Bielorusku, že musia chodiť do banky, musia navštevovať nejakú špeciálnu skupinu, ktorá bola zriadená, aby sa schválili zahraničné nákupy a tak ďalej. Veľakrát je problém s internetom, ale tak už vidíte, pokiaľ sledujete tú situáciu v Bielorusku, že tá situácia sa postupne ukludňuje a myslím si, že nejaký väčší vplyv na činnosť našej spoločnosti tá situácia tam nemá. Každopádne, aby som sa vám predstavil, moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra
2015 investor spoločnosti Skyway, od júna 2017 na pozícii top expert a tiež člen vedenia Skyward Community. Ja by som začal túto prezentáciu tak už ako aj minule som začal, že proste v minulosti boli rôzne smery rozvoja. Že viete, pokiaľ máte informácie, prečo sa uprednostnil proste benzínový motor alebo dieselový motor pred elektromotorom, keď elektromotor bol dokonca skôr ako benzínový motor, to je história. Prečo sa neuprednostnili niektoré smery v doprave tak, ako sa uprednostnili, proste to je tiež história. My sa musíme pozerať dopredu, ale samozrejme hlavne vychádzať z tej terajšej situácie. A my vieme, že napriek veľkým úsiliam rôznych spoločností nepodarilo sa doteraz vyriešiť problémy v doprave, lebo proste doprava to nie len sama o sebe nejaký uzavretý celok, ale vplýva na naše každodenné bytie, či už z hľadiska životného prostredia, či už z hľadiska znečistenia ovzdušia, či z hľadiska proste ohromných výdavkov na údržbu komunikácií a tak ďalej. Na týchto obrázkoch môžete vidieť súčasnú tú realitu. Napriek tomu, že ja hovorím, že ľudstvo má stále na výber, no nie stále sa vieme poučiť z tej minulosti. A hovoriť o tom, že tá situácia v doprave momentálne katastrofická, tak čo bude nasledovať za 20-30 rokov, keď sa hovorí, že do roku 2050, to hovoria odborníci, sa má počítať z dvojnásobok. Ja si to osobne neviem predstaviť a pevne verím, že k tomu ani nepríde. Z jednoduchého dôvodu, že my máme alternatívu. O tej alternatíve dnes budem hovoriť, lebo tieto reálne obrázky, ktorých som bola ja sám svedkom, či už v Spojených štátoch, alebo na americkom kontinente, alebo na ázijskom kontinente, tá situácia katastrofálna. Katastrofická. No a ja si absolútne neviem predstaviť napríklad v takom 20 miliónovom Hanoji, kde na 90% nie sú žiadne dopravné regule, nie sú predpisy. A v Hani som naozaj veľakrát navštívil Hanoj, videl som tam tú situáciu. No ja si neviem predstaviť, keby tam jazdilo ešte dvakrát toľko aut. To si naozaj neviem predstaviť, aj napriek ich ohľadu plnosti, napriek tomu, že dávajú jeden na druhého pozor a tak ďalej, ale to by bola naozaj, naozaj veľká tragédia a katastrofa pre ľudstvo. Lebo tým pádom žiadne iné aktivity, ktoré sa týkajú životného prostredia a proste aktivity ohľadne znečisťovania ovzdušia, vypúšťania CO2, by nemohli byť reálnosťou na zlepšenie. V žiadnom prípade. Preto je veľmi dôležité teraz v tomto čase urobiť reálne kroky. A spoločnosť Skyway naozaj robí reálne kroky, aby k tomu nemuselo prísť, k tomu nárastu počtu automobilov. Ináč našu zemeguľu nezachránime. A podobná situácia je aj v doprave morských kontajnerov. Viete, ono nie je problém dopraviť morský kontajner z Ameriky do Európy alebo z Európy do Ázie, alebo opačne. Ale problémom sa stáva tá posledná míla, ako sa hovorí. Problém poslednej míle. Ja som o tom už hovoril aj na mojom minulom webinári, že je tam ten medzistupeň, proste uskladenie tých morských kontajnerov. Tie čakacie doby sú veľmi, veľmi dlhé. A dopraviť ten kontajner tomu adresátovi. To je už veľký problém. A vo veľa krajinách. Preto aj spoločnosť Skyway by som povedal, že zmenila to prvotné nasmerovanie na dopravné systémy malých kapacít, lebo napríklad Dubaj
a v krátkej dobe sa má stať s jedným najväčším prekladiskom na morské kontajnery. Samozrejme, to potrebuje, oni potrebujú, aby sa ten spôsob dopravy tých kontajnerov vyriešil aj po súši. Nehovorím už o vykládke kontajnerov, že my máme technológiu, kde môžeme ísť 15-20 km do mora a vyložiť priamo loď bez toho, aby loď musela, tá nákladná veľká loď musela priplávať do nejakého prístavu. Máme logistiku rozpracovanú aj na tú poslednú míľu. A to je dôležité vedieť, že toto momentálne je veľmi aktuálna téma. Preto bola zadaná úloha spoločnosti Skyway vymyslieť túto technológiu dopravy morských kontajnerov. A podobne na tom je aj technológia vysokokapacitnej dopravy osôb. Lebo v Dubaji majú nadzemné metro, ale už z kapacitných dôvodov nestačí. Samozrejme už z tých moderných miest, terajších, tých moderných hlavných miest, nejaké mesto nepôjde do podzemia. Už tam, kde nie sú vybudované metra v podzemí, tam sú podzemí metra budovať nebudú. A to je naša príležitosť. Vyriešiť tieto dva hlavné kardinálne problémy, dopravu morských kontajnerov a veľkokapacitnú prepravu osôb. A na tom sa práve pracuje. Na najlepšie je samozrejme vyskúšať tieto systémy na mieste, s tými podmienkami, ktoré sú v Arabských Emirátoch, priamo v tej šarži, lebo to zatiaľ neurobila žiadna spoločnosť. A toto je strašne vysoká devíza pre našu spoločnosť a konkurencie, schopnosť a veľký náskok pred našou konkurenciou. Lebo tie technológie, ktoré fungujú v Európe alebo v Rusku, v Rusku nemusia fungovať v takých podmienkach, aké sú v Arabských Emirátoch, kde je veľa soli vo vzduchu, môžu byť púštne búrky, respektíve piesočné búrky, suché podnebie, cez deň veľká zima, v noci mráz a tak ďalej. Takže to sú tie veci, ktoré nás teraz určujú ako lídra v tomto smere dopravy. A pevne verím, že premyslený je aj plán rozvoja ďalších projektov a práve by som spomenul rozvoj budovania tých ekodomov už popri tých našich vybudovaných dopravných línií ako líniové mesta, nakoľko to bol tiež zámer pána Junického, ukázať aj Spojeným arabským emirátom, ukázať tej vláde, tým šejkom, že aj v krajine, kde není kúsok dreva, kde nie je, absolútne nie sú lesy, kde zákonom dodnes je zakázané stavať domy z dreva, a pán Junický presvedčil šejka Maktuma, šejka Dubaja, že taký ekodom drevený sa dá postaviť bez väčších krízy. Aj toto sa smeruje, týmto palinický sleduje aj tú budúcnosť, lebo nestačí len postaviť kvasy, ako som už hovoril, ale okolie tých trás, tých budúcich trás bude postupne osídlované. Tam proste sa budú budovať tie ekonomy v rámci druhých projektov. Takže naozaj momentálne neexistuje alternatíva v dopravných technológiách, ako riešiť ten stav, ktorý momentálne máme. A napriek tomu, že sa veľa rozpráva, veľakrát to napríklad v Bratislave budovaní električkových tratí alebo proste rôznych iných tých konvenčných dopravných systémov existujúcich, je potrebné hľadať do budúcna. Už aj ohľadne počasie. Lebo všetky konvenčné dopravné systémy ovplyvňuje aj počasie. Stačí, keď sa zrúti jeden most alebo doprava na druhú stranu Dunaja alebo inej rieky je problémov. A stačí, že v arabských krajinách nastane púštna búrka, tam, kde bola včera cesta, dneska sú stovky tón piesku. Krajiny, kde sú tuhé zimy, kalamita a tak ďalej, nieraz sme to prežili aj my.
Čiže naozaj my potrebujeme dopravný systém, ktorý odolá aj týmto poveternostným vplyvom alebo vplyvom počasia. Tá technológia spoločnosti spravila tá, ktorú odolá. Lebo nie je cesta pre ľudstvo proste ísť do záhuby, lebo doterajšou činnosťou ľudstvo zahubí, keď sa bude pokračovať v týchto činnostiach sám seba. A to samozrejme určite nie je cieľ ani jednej vlády, nikoho. Čiže tá alternatíva musí prísť. Lebo tá technokratická spoločnosť dokázala jednu vec, že áno, my dokážeme napredovať milovými krokmi, lebo poslednú dobu sa všetko zrýchluje. A dokážeme aj milovými krokmi zničiť celú prírodu okolo nás. Samozrejme, k tým krokom, o ktorých som teraz hovoril, patrí aj to, že momentálne sa veľa hovorí a veľa sa robí ohľadne elektromobilizmu, elektromobilov. Ale je potrebné opäť si uvedomiť jednu záležitosť, že každý elektromobil potrebuje elektrický prúd. A ten sa vyrába, tá elektrická energia sa vyrába v elektrárne, vo väčšine týchto klasických elektrárne. Sa spaluje uhlie, ropa, plyn, samozrejme sú aj atómové elektrárne. Ale všade všetko prináša nejaké riziko, lebo opäť odborníci hovoria, že napríklad pokiaľ by na Slovensku nastala nejaká jednorazová, že keď bola taká situácia, že by sa nastala výmena dieselových motorov, dieselových aut za elektromobily, za elektroautá, tak potrebujeme postaviť ešte jedný Mochovec. Takže ono vôbec nie je také ľahké prejsť z takéhoto jedného konvenčného dopravného systému na iný. A nehľadiac na to, že cesty sú vybudované. A ten elektromobil chodí po tých istých cestách, po ktorých chodia tí dieselové motory alebo benzínové motory. Že už dosť dlho vidím napríklad v parku nejakých 5-6 parkovísk vyhradených pre elektromobily. Otázka je, či to stačí. Takže v našom prípade spoločnosť Skyway buduje celý dopravný systém. Predstavte si, že keby neboli nejaké cesty, keby neboli žiadne benzínové pumpy, keby nebola infraštruktúra, začalo teraz od piky sa budovať nejaký dopravný systém. Takže je potrebné si tieto veci zvážiť a určite elektromobil nie je posledný krok v tých technológiách, ktoré sa budú ešte aj do budúcna samozrejme vyvíjať. Bo tých problémov v doprave, ako som hovoril, je veľmi veľa, ktoré vplývajú aj na iné oblasti hospodárstva. Je to hlavne preťaženie dopravných ciest. A nechcem tu teraz vymenovať následné problémy, ktoré to spôsobuje. Aj nedostatočná bezpečnosť. Statistiky jasne hovoria, že momentálne 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok v dôsledku dopravných nehôd. A teraz si vynásobme početá krát 2, čiže aj úmrtnosť sa zvýši dvojnásobne. Už to bude 3 milióny ľudí. Znečisťovanie životného prostredia, kardinálny problém našej doby. Viete, ono si povedať, že treba znížiť produkciu CO2, no áno, ale ja by som skôr išiel tou cestou vysádzania lesov, vysádzania zelenie, lebo zeleň potrebuje na syntézu CO2. A to papá, že? Vymienia na kyslí. Ja sa veľakrát čítam články znížiť do nejakého roku, by bol najlepšie nulová koncentrácia CO2, nás čo budú užiť rastliny. Čiže nie je to také jednoznačné. A určite riešením toho je predaj kvót produkovaného CO2. To je len opäť biznis. Na vysoká energetická spotreba. Takže ľudstvo od nepamäti, historicky, keď ideme do histórie, všetky vojny, alebo aspoň značná časť vojen boli kvôli surovinám, kvôli zdrojom. Či zoberieme prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu,
vojnu s Napoleónom, predtým turecké vojny a tak ďalej. Keď ideme niekoľko tisíc rokov do histórie, môžeme ísť po Egypt. Boli všetko vojny ohľadne surovín, všetko vojny ohľadne zdrojov, získania zdrojov druhých národov. No, napriek tomu, že sa objavujú stále modernejšie nové technológie, spotreba zdrojov, spotreba surovín každým rokom stúpa. Čiže opäť tu musíme nájsť nejaký systém alebo nejaké také naozaj riešenie, ktoré aspoň tieto štyri hlavné problémy doprave zastaví. A začne ich aktuálne naozaj veľmi seriózne riešiť. Ja som spomínal, že ľudstvo si už dávno uvedomilo, že riešením by mohlo byť dopravný systém na druhej úrovni, nad našou nad úrovňou zemského povrchu. No, otázka je, aký dopravný systém by bol vhodný. Ja som spomenul napríklad aj tú krízu. Ja sa nemôžem proste od toho odpútať v tom slova zmysle, že samozrejme trápi ma to a vidím niektoré veci, akým smerom idú, ale predstavte si, že spoločnosť Siemens napríklad strávila 40 rokov vývojov magneticko-levitujúceho dopravného systému, magnetickej podúžky. Na druhej úrovni. Ne? Sa pozrite na obrázok pravo, čo taká konštrukcia alebo čo taký dopravný systém obnáša. Nehovoriac o tom, že tie investície na 1 kilometr takéto trasy začínajú pri 70 miliónoch dolárov. Ohromné veľké prostriedky by sa vynakladali na údržbu, na prevádzkové náklady. Čiže Siemens minul 6,5 miliardy dolárov na vývoj tohto dopravného systému a postavili jeden projekt v Šanghaji z letiska do centra mesta za 4,5 miliardy. To je všetko. Takže samozrejme, že ako ľudstvo sa snaží, dopravní inžinieri vidia tie možnosti na druhej úrovni. V Nemecku po vojne sa začali stavať tiež nejaké dopravné systémy na druhej úrovni, lenže toto už dávno nefunguje za prvé a za druhé vidíte, aké to bolo riešenie. Čína je takým priekopníkom dopravných systémov na druhej úrovni, lenže tiež proste takéto monštrum sa nedá postaviť v celom meste. Možno ešte medzi mestami áno, ale opäť tu zohráva veľkú úlohu cena. Určite nie je riešením, skôr by sa povedať takým doplnkovým dopravným systémom zubačka v horských oblastiach alebo lanovky. Také niektorých mestách sú vybudované lanovky. Ja som vo Vietname napríklad videl vo viacerých mestách, že sú vybudované lanovkové systémy, ale to sú ojedinelé prípady. Dnes budeme viacej hovoriť o revolučnom, inovatívnom, strunovom dopravnom systéme pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Tieto dopravné systémy sú už dnešnú dobu realitou. Ja budem o tom hovoriť v ďalšej mojej prezentácii alebo druhej časti tejto prezentácie. No, tieto dopravné systémy majú viacero veľmi zásadných výhod. Je to inovatívny dopravný systém. Stavia sa na druhej úrovni nad zemským povrchom vo výške 5, 10, 15, 20 metrov podľa reliefu terénu. Sú veľmi bezpečné. Stavajú sa na 100 rokov. Všetky káble, všetky rozvody, internet a tak ďalej sú montované do tých kolejnicových systémov. Napríklad na túto kolejnicovú estakádu, ktorú máte možnosť vidieť tu, napríklad tu alebo tu, sa môžu zavesiť až 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov, nakoľko môžu byť návesné a závesné. Zaujímavé je suma, čo stojí napríklad kilometr takejto kolejnicovej estakády. Začína prísob 1,5 milióna dolárov. Keď si zoberiete ten fakt, že na jednu
poradnicou Estakátu môžeme zavesiť len tu, čo vidíte, dva dopravné systémy na sebe nezávislé. Napríklad vysokorýchlostný dopravný systém ako návesný a nákladný dopravný systém ako závesný. Ako sa zvýši kapacita, ako sa zvýši využiteľnosť, ako sa zvýši efektivita. Nemusíme zvlášť budovať dopravný systém pre náklad, prepravu nákladov alebo osôb. Toto sú ohromné výhody. A samozrejme, dopravný systém môžeme využiť na rôzne druhy dopravy. Napríklad tu vidíte, toto sú reálne obrázky z ekotechnoparku spoločnosti Skyway z Marinej Gorky z Bieloruska. Tu je unibike, dvojmiestný unibike s maximálnou rýchlosťou 150 km za hodinu, zavesený na strunovej kolajnici. Prečo strunová kolajnica? Mimochodom, tá kolajnica nie je hrubšia ako tento môj smartfón. Vo vnútri, či to je estakáda zložitá, alebo jednokolajka, alebo dvojkolajka, ktorú tu máte možnosť vidieť, vo vnútri každej tej kolajnice sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, také dróty, a napnuté na určité pnutie. To pnutie vlastne určuje nosnosť tej kolajnice. A vo vnútri, pomedzi tie struny, je napumpovaná, napchatá špeciálna taká betónová zmes, ktorá má antikorózne účinky, ktorá tlmí samozrejme hluk. To sú ohromné prednosti tejto dopravnej technológie, lebo podporné systémy pod tieto kolajnice sa môžu stavať vo vzdialenosti 50 metrov, vo vzdialenosti 200 metrov, 400 metrov, kilometr, 2,5 kilometra. Rozpracované sú kolajnicové systémy, kde podporné systémy sú vo vzdialenosti až 5 kilometrov. To som si neprehral. Čiže tých predností je naozaj veľa. Tu na dolnom obrázku vidíte trojsekciovaný unibus. Ten unibus na dopravu osôb tiež má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Môže pozostávať z rôznych sekcií. To je dôkaz toho, že na tú istú kolajnicu, keď sa zvýši pnutie, sa môže zavesiť ťažší dopravný prostriedok, v tomto prípade unibus. Ďalej na tomto obrázku vidíte skvost spoločnosti Skyway, dopravný systém Uniliot. Maximálna rýchlosť 500 km za hodinu. Spoločnosť už vyriešila rýchlostný stupeň aj 600 km za hodinu. Toto je tiež reálny obrázok z certifikačného procesu v Marinej Gorke ako technoparku spoločnosti Skyway. Toto je dopravný systém Uniwind. Na jednej kolajnici, čiže jednokolajka. Práve toto je alternatíva k tým zubačkám, tým lanovkovým dopravným systémom, lebo spoločnosť vyriešila stúpanie až 38 stupňov. Samozrejme, s ľahkými úpravami sa môžu využiť ako doprava lyžiarov na lyžiarských strediskách. Tu máte možnosť vidieť dva druhy dopravy rôznych materiálov. Tento dopravný systém sa využíva na dopravu sypkých materiálov, tu ide dopravný pás. Samozrejme, ako som hovoril, využitie tej kolajnicovej estakády je veľmi efektívne. Tu vidíte dva dopravné systémy na sebe nezávislé, to je ten Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu, Unibus s rýchlosťou do 150 km za hodinu. Tie systémy medzi sebou samozrejme komunikujú, ale sú nezávislé. To znamená, že aj ten Uniliot môže ísť tým smerom, Unibus môže ísť opačným smerom, jeden zastane v tej stanici, druhý zastane v inej stanici a tak ďalej, čiže sú naozaj autonómne dopravné systémy. Skúste si porovnať investičné náklady na vybudovanie takéhoto kolajnicového dopravného systému s našou technológiou, kde tieto kabíny sú samostatné autonómne celky, samozrejme oni komunikujú
medzi sebou kapacita takého dopravného systému s týmito polotuhými alebo previsnutými kolajnicovými systémami okolo 20 000 klientov za hodinu. A teraz si porovnajte také predpokladané náklady vybudovania takéhoto mostu, ktorý je tiež strunový, lebo aj tento most držia tieto struny, alebo laná, ale v našom prípade sú zabudované v týchto kolejnici. A nehovorím už ani o údržbe. Samozrejme, my sme prezentovali, a som osobne niekoľkokrát prezentoval projekt týchto plných systémov aj pre Bratislavu. Máme spracovaný na Slovensku projekt spojenia Pezinka s Bratislavou. Len možno ešte tí politici, ktorých som ja stretol, bol som aj v kancelárii Národnej rady, bol som na ministerstve zahraničných vecí viackrát, diskutoval som s tromi ministrami dopravy. No, ja pevne verím, že tá doba príde, keď ten prístup bude trošku iný ako doteraz. Tu vidíte tiež taký návrh cez Dunaj. Vidíte, že riešenie je veľmi jednoduché. Dunaj má šírku v týchto miestach okolo 300 metrov. Čiže nám by stačilo postaviť jeden podporný systém spolu napríklad s takým nástupišťom, takou malou staničkou na strane Bratislavy, druhý na strane Petržalky a systém môže bez problémov fungovať. Ja som už spomínal, že teraz sa v Šarži stavajú súbežne dva dopravné systémy, veľkokapacitný dopravný systém pre morské kontajnery, toto môžete vidieť, a to je tak kombinácia, animácia s medzimestským dopravným systémom Unibus. To je vykládka morských nákladných lodí. Poďme sa pozrieť na spotrebu, lebo ohľadne zdrojov, ohľadne surovín, spotreba má kľúčovú úlohu budúcich dopravných systémov. Ja som vám vybral dva dopravné systémy, tento 14-miestny Unibus, čiže 14 ľudí sa zmestí do Unibusu. Pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na pasažier. 0,12 litra. Nebudeme sa hrať s hustotou, to je písaný kilogram, ale keď to zoberieme tak, že je hustota 1, tak podľa vzorca, že 0,12 litra. Čo je abnormálne nízka spotreba. Tiež pri Unilioте, 6-miestnom Unilioте, pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km je spotreba 0,93 litra na jedného pasažiera. To znamená menej ako 6 litrov pre 6 ľudí pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Sú ohromné prednosti do budúcna tejto technológie. Samozrejme, dôležité sú aj ďalšie kľúčové parametre z hľadiska investorov, investícií, investičné náklady. V porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako sú kamionová doprava, monorail, čiže jednokolajka, letecká doprava, metro, ten magneticko-levitujúci systém, doprava, železničná, lodná doprava alebo káblová, kabinková, lanovková doprava. Systém spoločnosti Skyway je vyobrazený zelenou farbou v porovnaní s niektorými inými druhmi doprav. Čiže najnižšie sú investičné náklady. Najnižšie sú prevádzkové náklady. Najnižšia je spotreba energie. Najväčšia je kapacita. Moskovské metro je považované z jedných z najväčších na svete, s najväčšou kapacitou, má kapacitu maximálne 40 000 cestujúcich za jednu hodinu. Náš dopravný systém maximálnu kapacitu má 50 000 cestujúcich za jednu hodinu. Veľmi dôležitý faktor znečisťovania životného prostredia. Minimálne využívame čistú energiu. Samozrejme nehodovosť.
Tretia spoločnosť má v pláne za 10 rokov dospieť do takého štádia, že bude obhospodarovať asi 50% dopravného trhu. Predstavte si, koľké ľudské životy sa ušetrí. Toto sú veľmi dôležité parametre a predurčujú, naozaj predurčujú technológiu spoločnosti Skyway ako veľmi vážneho konkurenta pre ostatné dopravné systémy. No, hľadiska tejto technológie, keď sa vrátim na tie problémy, o ktorých som hovoril v úvode, preťaženie dopravných ciest nemôže nastať. Ten systém komunikuje, je na druhej úrovni, nad zemou, a k preťaženiu dopravných trás nemôže prísť. Dostatočná bezpečnosť. Ja vás uisťujem, že v spoločnosti Skyway sa využívajú najmodernejšie bezpečnostné systémy. Sú to termokamery, sú to rôzne čidla, rôzne sledovacie zariadenia, detekcia osôb, detekcia iných predmetov v okolí dopravných systémov, sledovanie dronov, sledovanie lietadiel, už podľa najnovšieho aj meranie teploty na vstupe do staníc, skenovanie tvári, 300 metrov proste napravo dopravných systémov sa skenuje. Čiže naozaj najmodernejšia technológia, ktorá je momentálne vo svete dostupná z hľadiska bezpečnosti. Znečisťovanie životného prostredia je fakt nulové. Vysoká energetická spotreba. Mali ste možnosť vidieť, že naozaj žiadny z existujúcich konvenčných dopravných systémov nezabezpečuje takú nízku spotrebu. A tým pádom aj vplyv na negatívny vplyv na životné prostredie. A je autorom tejto strunovej dopravy. Autorom je pán inžinier Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, absolvent viacerých vysokých škôl, člen organizácie ruských kozmonautov, člen Akadémie vied Ruskej federácie, dobrý môj osobný priateľ. Viac ako 40 rokov pán Junický strávil vývojom implementáciou tohto dopravného systému strunovej dopravy. Sám o tomto systéme povedal. Vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme, viete, ono dávno sa mi už nestal jeden prípad, ale musím vám to povedať, lebo nedá mi to a nerád proste hovorím nie k veci. Viete, že existujú rôzne skupiny na internete, ktoré akože hovoria proti tejto technológii a diskutujú, je to pravda, nie je to pravda, sú to makety, nie sú to makety, veď to je blbosť, veď tie kolenice sa zlámú a tak ďalej, a tak ďalej. Stále hovorím, že dôležité sú fakty. Takže veľa ľuďom darmo idete vysvetľovať fakty, proste tí ľudia majú nejak zakomponované vo svojom DNA všetko negovať, všetko nové negovať, vyvolávať nedôveru. Zastal prípad, že veľmi vzdelaný človek proste nadchlo ho to, keď som mu odprezentoval technológiu, odprezentoval som mu budúcnosť, čo môžeme očakávať, odprezentoval som mu to dianie, ktoré sa momentálne deje, bol nadchnutý a urobil investíciu, zaujímavú investíciu. Na druhý deň mi telefonuje, že celá rodina je proti nemu, lebo on proste dostal nejakú informáciu od svojho kamaráta, poslal mu nejaký link z internetu a on proste nechce s tým mať nič spoločné. Hovorím mu, pán doktor, ako mojou úlohou nie je vás presvedčiť. Mojou úlohou vám je objasniť budúcnosť, objasniť prítomnosť, objasniť vám,
aká je situácia spoločnosti, kde smerujeme, aká je výhodná investícia do tohto projektu. To je všetko, čo ja som vám splnil včera túto moju povinnosť, a to, že vy sa dáte ovplyvniť nejakým priateľom, ktorý nemá šajnú technológiu, ktorý nevie, ako spoločnosť funguje, ktorý nevie o aktivitách spoločnosti, tak to už je váš osobný problém. Takže takéto veci sa bežne dejú. To neznamená, že my nemôžeme argumentovať s našimi faktami. A to, čo sa udialo za nejakých posledné 4 roky, to sú veľa faktov, proste sa udialo, ktoré sa nemôžu negovať, ktoré sa musia brať do úvahy. Ale žiaľ, bo takéto skupiny ich do úvahy neberú. My sme prvýkrát technológiu, alebo spoločnosť Skyway prvýkrát svoju technológiu predstavila odbornej verejnosti na celosvetovej výstave InnoTrans v Berlíne roku 2016. Tí, ktorí ste tam boli, ste videli každý deň, aká tlačenica bola na našom stánku. Že koľko ľudí sa tam prišlo pozrieť, sadnú si do toho unibusu alebo do unibike. Taký ohromný záujem to vyvolalo v odborných kruhoch. O 2 roky sme sa vrátili do Berlína na InnoTrans 2018 našim Uniliotom. A keď uvideli viceprezidenti Siemensu, tak s otvorenými ústami a vypúlenými očami ostali stáť, neverili tomu, čo vidia. Spoločnosť sa zúčastnila nespočetných celosvetových výstav, či to bolo v Indii, v Dili, či v Džakarte, v Indonézii, či to bolo v Moskve, či to bolo v Singapur, či to bolo v Dubaji a v iných veľkom mesta. To sú fakty, ktoré sa nedajú proste nekovať. Napriek tomu, samozrejme, že viem, ako to chodí u konkurencie, viem, ako to chodí v biznise. Podobne ako na demonstráciách teraz v Minsku. Že podplatíme ľudí a chodia kľudne demonstrovať. Tie sú podplatení ľudia, ktorí šíria tieto dezinformácie, polopravdy a klamstvo. A podľa slov pána Junického, toto nás nemôže predsa zastaviť. Že to zneistí nejakých našich partnerov a potenciálnych partnerov. Áno, lebo tí ľudia väčšinou veria kamarátom, aj napriek tomu, že tí kamaráti vôbec nemajú skúsenosti s touto našou dopravou. No, teraz som zastavil nejakým spôsobom možnosť ísť ďalej so slajdmi. No, neviem. A už to asi poviem. Ja hovorím, že dôležité sú fakty. Dôležitá je lojálnosť, dôležité je to, aby sme my verili tomuto projektu, aby sme my verili pánu Vinickému. Aby som pokračoval, samozrejme, že spoločnosť Skyway, všetky činnosti spoločnosti Skyway sú certifikované spoločnosťou Thüringen a konajú sa interne, externé audity. Spoločnosť má vlastné kancelárske priestory, dokonca na troch miestach v Minsku. Máme vlastný výrobný závod, kde pracuje viac ako 1000 vysokošpecializovaných odborníkov. Spomínal som Ekotechnopark. To je realita, to je fakt, že je vybudovaný. Začal sa budovať v roku 2015. Momentálne 6 dopravných systémov tam vybudovaných a 5 z nich je už celosvetovo ocertifikovaný. Vybudovalo sa o rozloje 37 hektárov. A nespočetné množstvo po delegácii navštívil Ekotechnopark od jeho vzniku. Nespočetné množstvo
dôležitých osôb, osobností. Napríklad Steve Segal tiež ani navštívil Ecotechnopark. On veľký podpor, veľmi podporuje tento projekt spoločnosti Skyway. Spomínal som budovanie centra v Šarži. Spoločnosť Skyway je prvá spoločnosť z tej skupiny vybratých spoločností, ktoré budú spolupracovať s vládou Spojených arabských emirátov. Ešte žiadna spoločnosť v tomto centre nebuduje nič, iba spoločnosť Skyway. V októbri sa dobudovala prvá etapa výstavby. Od októbra sa začal certifikačný proces štvormiestného Unibail. Momentálne budujeme druhú etapu, kde sa budujú dve trasy, 2,5-kilometrová trasa pre morské kontajnery a 2,5-kilometrová trasa pre vysokokapacitnú osobnú dopravu. Dokončil sa drevený ekodom, o ktorom som hovoril, ktorý bude slúžiť samozrejme na vítanie rôznych hostí. Aj ukážka toho, že aj v takejto krajine, kde sú extrémne horúčavy, dajú sa budovať domy z dreva. Toto máte možnosť vidieť práve ten štvormiestný Unibike alebo Unibus, keď bola dokončená prvá etapa výstavby v októbri minulého roku. A dostávam sa k odsúhlasenému projektu, ktorý je podpísaný. 15-kilometrová trasa priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Už keď to nepresvedčí tých našich nepravníkov, tak neviem, čo ich presvedčí. Poďme si pred záverom zopakovať prednosti tohto dopravného systému. Je to inovatívny dopravný systém, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Z tej histórie spoločnosti veľmi krátko a financovanie projektu by som chcel veľmi krátko. A som hovoril, že pán Junický sa začal zaoberať strunovou dopravou, strunovou technológiou už viac ako 40 rokmi, v roku 1978, kedy boli prvé nákresy, prvý dizajn navrhnutý tej technológie. Potom samozrejme, kým došlo k projektovaniu už reálneho dopravného systému, a v roku 2015 sa začal sa stavať Ekotechnopark Marinej Górke. V roku 2016 začala prvý dopravný systém, Unibike. V 2018 sa vlastne spustil v novembri a od toho času dátujeme aj systém certifikácie. No a tento rok, rok 2020, je rokom implementácie našej technológie, vyvodenia našej technológie na celosvetový dopravný trh. Financovanie projektu začalo v roku 2014, s tým apríli, a celý ten startup, alebo tá nábehová doba bola rozplánovaná na 15 etap. Každá etapa bola presne popísaná, aké aktivity, aké činnosti, aké druhy prác je potrebné urobiť, koľko financií má prísť do spoločnosti. A keď sa splnili ciele niektoré etapy, tak sa prechádzalo na ďalšiu etapu. Samozrejme, to, aby sa začalo financovanie projektu, spoločnosť musela zabezpečiť pre podporovateľov projektu nejakú garanciu. Žiadou garanciu sú opcie, ktoré sa dostávajú k investorom v rôznych etapách s rôznymi diskontmi, s rôznymi zľavami. V začiatkoch financovania, keď rizika boli obrovské, lebo vlastne nebola technológia, nemali sme ekotechnopark, nechodilo sa na výstavy, neboli kancelárie, nebol výrobný závod, ale myšlienka pána Junického. A jeho schopnosť presvedčiť ľudí, že je to dobré, keď pôjdu do toho projektu, keď ho začnú financovať, tie diskonty boli veľmi vysoké. Spoločnosť v roku 2014 emitovala 400 miliárd
akcií, podielov a s nominálnou hodnotou 1 dolar. V každej etape ten diskont sa odvíjal od tejto nominálnej hodnoty 1 dolár a ten diskont v začiatkoch bola 1 ku 1500. Keď si vydelíte 1 deleno, čiže nominálnu hodnotu deleno diskontom 1500, tak dostanete vtedajšiu reálnu hodnotu podielov alebo opcií na budúce akcie spoločnosti. A koľko samozrejme v startupovej fáze nie sú distribuované obchodovateľné akcie. Obchodovateľné akcie budú, keď spoločnosť pôjde na burzu a tieto opcie sa vymenia jedna ku jednej na obchodovateľné akcie. Momentálne ten priemerný diskont 14. predposlednej etapy, si predstavte, za 5 rokov sa dostali od prvej etapy 14. etape, ktorá je predposledná. Keď sa ukončí 15. etapa, spoločnosť ide na plus. Momentálne ten priemerný diskont 1 ku 40. 1 deleno 40. Ale teraz v dobe koronavírusovej hystérie, tak ako mnohé iné spoločnosti vyšli v ústrety svojim klientom, budúcim klientom, potenciálnym klientom, a naša spoločnosť vyšla s iniciatívou, že teoreticky, ako by sme sa vrátili o 2 roky dozadu a ponúkajú sa opcie spoločnosti za tých istých podmienok, aké boli pred 2 roky. Myslím tým diskont 1 ku 90. Ja som v úvode hovoril, že dnes o 23.00 táto možnosť skončí. Samozrejme, príde ďalšia možnosť, nebude tak výhodná, ako je momentálna. Ale keď si človek uvedomí, že momentálne má možnosť získať opcie na základe konvertibilnej zmluvy, ktorá zaručuje výmenu týchto opcií pomer 1 ku 1 pri odchode spoločnosti na burzu, a keď si prepočítate ten diskont 1 ku 90, tak vám vyjde, že napríklad za 1200 dolárov dostávate 108 tisíc podielov alebo opcií na budúce obchodovateľné akcie. Za 1200 dolárov. 108 tisíc. A to je tá ponuka. Nebudem prechádzať všetky tie ponuky, ktoré máme, lebo ich je naozaj mnoho. Každé investovanie môže sa urobiť jednorázovo alebo na splátky. Tie splátky sú rôzne, dvojmesačné, 5-mesačné, 6-mesačné, ročné, 12-mesačné, ročné. Ale práve by som vás chcel upozorniť na tú ponuku, ktorá ešte momentálne stále platí. Ešte 2 hodiny po skončení môjho webináru bude platiť táto ponuka s diskontom 1 ku 50 alebo diskontom 1 ku 90. To znamená, že ako som hovoril, za 1200 dolárov získavate 108 tisíc podielov spoločnosti alebo opcií spoločnosti a keď sa rozhodnete pre splátkový model, tak ten diskont je progresívny. To znamená, že čím viacej splátok urobíte, tým máte vyšší diskont. Keď sa urobí tá posledná 12. splátka, tak potom na celý ten obnos, ktorý ste investovali, sa vám dá diskont 1 ku 50 alebo 1 ku 90. Aké sú vaše možnosti? Ja som mu spomenul konvertibilnú zmluvu. Konvertibilná zmluva je veľmi dôležitá zmluva, nakoľko vám zaručuje tie práva, ktoré z investícií vám vyplývajú. Máte 2 možnosti. Môžete byť majiteľom tých opcií a môžete byť držiteľom opcií. Majiteľ opcií znamená, že za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie spoločnosti Eurasia Real Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete a súhlasíte s tým, že tieto opcie si necháte. Tým pádom sa stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Real Skyway System Holding a spolumajiteľom technológie. To je veľmi dôležitá vec, lebo nie veľa spoločností vám ponúka spoluvlastníctvo toho, čo majú, toho, čo vynašli. A samozrejme ste zapísaní v registri akcionárov spoločnosti.
Druhá možnosť. Môžete byť držiteľom týchto opcií. To znamená, že spoločnosti dávate pôžičku na určitú dobu. Ona vám za vašu pôžičku síce dáte opcie, ktoré máte v držbe, ste držiteľom. A po troch rokoch sa môžete rozhodnúť vrátiť tieto opcie spoločnosti. Ona vám vráti váš vklad s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že vaše rozhodnutie je, že budete čakať na vrátenie vášho vkladu, ste veriteľ majúci záruku. No a potom roku môžete podať požiadavku vrátenie vášho vkladu, tak ako som hovoril, s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že ste urobili zabezpečenú investíciu. Veľké spoločnosti svetové, ako tu máte možnosť vidieť, tiež začínali ako startup. A ja by som rád spomenul obzvlášť jednu spoločnosť, Facebook. Pán Zuckerberg robil startup 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. Kto z nás mal možnosť investovať v tomto čase do Facebook? Do podielu alebo startupových akcií Facebook? No, z nás nikto, lebo to bol uzavretý startup. Naopak máme otvorený startup. To znamená, tá minimálna investícia, myslím, že $50, maximálne neohraničená, sa môžete stať akcionárom spoločnosti, spolumajiteľom technológie, čo ohľadne Facebooku nebolo možné. Momentálne akcie Facebooku sú okolo $230. Keby ste mali možnosť niekde na začiatku roku 2004-2005 zainvestovať, keď tá hodnota bola nejakých centov, momentálne asi neprednášam tento webinár, vy by ste boli prihlásení, aby ste ma nepočuli. Takže viete ten rôzny prístup. Samozrejme, čo ponúkame? Čo ponúka spoločnosť Skyward Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmu a podpor 24 hodín 7 dní v týždni. Veľa ľudí to pochopilo, túto možnosť. Hlavne v tejto ťažkej dobe proste je veľmi ťažko si vybrať, kde investovať, kde uložiť úspory. Aby to riziko bolo čo najmenšie, lebo 100% projekt vo svete neexistuje. Investovalo už viac ako 500 000 ľudí z krajín, okolo 200 krajín celého sveta. To je vaša životná šanca. Či už pre tých ľudí, ktorí teraz hľadajú možnosť nejakého dodatočného príjmu, alebo pre ľudí, ktorí hľadajú možnosť takej bezpečnejšej investície. Čo spočívajú výhody? No, samozrejme, že máte podiel vo svetovej korporácii, ktorá naozaj veľmi rýchlo rastie a máte možnosť sa deliť o jej zisky. 20% zisku spoločnosti každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Z projektov spoločnosti. Prestupom na burzu nie je vylúčené, že spoločnosť môže oznámiť odkúpenie týchto startupových akcií. Koniec koncov tu už v októbri v roku 2018 aj urobila. Prvých 5000 investorov malo možnosť si odpredať svoje startupové akcie do ziskom a 10 násobok. Akcie sú váš majetok. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. A veľmi dôležitá vec, že aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Nominálna hodnota je $1. S touto hodnotou sa pôjde na burzu. Aktuálna hodnota je 0,0, neviem, koľko to vychádza, 12, 1, vidíte, 90. To a podľa business plánu a spoločenskej zmluvy a podľa konvertibilnej zmluvy
startupové akcie, čiže tie opcie sa vymenia jedna ku jednej za obchodovateľné akcie. Čiže v tomto prípade, ktorý som opisoval pri investovaní $1,200, pri vstupe na burzu máte akcie v hodnote $108,000. A to nie je maličkosť. Toto je možnosť, ako si viete ochrániť hodnotu vášho kapitálu, hodnotu vašich peňazí a zabezpečiť do budúcna seba, vašu rodinu, vaše deti, vašich vnúkov. Že vám ďakujem. Jedna akcia Facebooku 269, ide do Zuckerbergovej hore. Však konec koncov od 15. marca, keď začala už vážnejšie táto korona kríza, do konca júna majetok najbohatších ľudí vo svete stúpol o 38%. Keď si to predstavíte počas krízy. Čiže máte o čom rozmýšľať. Samozrejme, ak sú tu dneska noví ľudia, ktorí sa prihlásili prvýkrát, ak vás zaujala táto možnosť, hneď po tomto webinári sa spojte s tým človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár. Založte si spoločne, on vám pomôže, osobný kabinet na internete. Je to úplne zdarma, bez nejakých záväzkov. A tam máte všetky informácie, ohľadne partnerského programu, ohľadne technológie, ohľadne histórie. Všetko, čo potrebujete na vaše správne rozhodnutie. Urobte tú chybu, akú robí množstvo ľudí, že si nechá túto príležitosť pretiecť. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vo štvrtok opäť bude špeciálny webinár o 21. hodine, čiže o 9. večer, nie o 8. ako dnes, 21.00 vo štvrtok. A po prípade, pokiaľ máte nejaké návrhy, akej téme by som sa mal vo štvrtok venovať, tak mi kľudne napíšte, skúsim zostaviť prezentáciu na takúto tému a rád vám ju odprezentujem. Všetko dobré, prajem vám príjemnú noc, majte sa dobre. Dovidenia.